Good morning. I'm Sophie Feliksinska Swierz, and together with my co-author Marčok, we'll be talking about what can be learned from BIM-generated data, how our interpretation of this data is being impacted first by our own construction experience, and later by developer needs, and finally, about a sort of quest for continuous improvement, how we are trying to find a better, more efficient way and more automated way to do things. So I hope I don't need to introduce HB Ravis. You all know that we are an international developer, and here you can see some of our recent projects. Notably, all of the projects shown here are being developed in BIM, or they have been designed in BIM. So what happens to the BIM model and investor's place? Of course, first of all, we have a 3D model. And thanks to this, here you can see the perspective representation of lobby, which obviously from the developer's point of view, it's very easy to understand how the design intent is working. But thanks to its parametric composition, we can also extract drawings from this model, visualization, we can create a walkthroughs, as well as BOQs. But naturally, we are not only interested in the geometrical information. We're also looking at the physical properties of the materials, such as concrete grade or type of glass. And in order to track this data, BIM model is not that much helpful. So that's why we are trying to use a different methods, namely dashboard. And of course, the idea of visualizing data to see the change is nothing new. What you can see at this slide is the photo that I took in Vienna's museum. It shows the population growth of Viennese residents throughout the 19th century. And as you can see at the circles or the pie charts, there was a quite big growth over the 19th century. And also another KPI, which is visible here, is the division by the type of residents. So just by looking at this slide or at this dashboard, you can see how the population changed, it tripled, and how the composition of the resident changed. Of course, nowadays, we can use the automated features to process this sort of data. Oh, okay. So how we are using dashboards in our company? What you can see at this slide, on the left-hand side, it's an Excel sheet, and it shows the structural dashboard, which have been generated using data extracted from Revit models. This dashboard shows the change in data. It shows the concrete in cubic meters and steel in tonnage. And it shows the change of this data throughout the design phase as compared to major benchmark, namely cost plan. So by using the Excel dashboard, we're able first to monitor the change in quantities with cost implication. And the second, we can see how the design was developed. Of course, once we are working with a bigger projects, we have more data to process, and we had to sort of step up our game and move to a more database approach. And what you can see on the right-hand side is the Power BI dashboard, and more of how this dashboard is functioning would be covered by Peter. So, unless we understand how the numbers are put together, what they mean, we run the risk of seeing problems where there are none, and missing urgent and addressable needs. I took this quote from the book about economics, but I believe that the analysis of data are so as important in the economics world as in the BIM world. So of course, in order to use the dashboard in an efficient way, we need to understand how the BIM models were put together. What level of information from the geometrical point of view, as well as from the information point of view they represent. But most accurately, we as a client need to first define what brings value to us. What are our information requirements? Because of course, every company has a slightly different requirements.
And our information requirements have been codified in BIM standards. And BIM standards created a sort of framework for us to, paraphrasing the quote here, understand how the numbers are put together. Dobrý deň, moje meno je Peter Marčok a v druhej časti prezentácie sa budem venovať týmto dvom dôležitým kategóriám. Fasáda tvorí jednu z dvoch najdrahších kategórií alebo položiek v rámci administratívnych budov a náklady tvoria približne 15 až 25%. Aj keď nie sme tvorcami modelu, uvedomujeme si, že fasáda je rozsiahla časť BIM modelu a je potrebné dôsledne naplánovať a členiť. Základným princípom nielen pri fasáde je správne členenie fasády, tak, aby bolo možné získať rôzne parametre a geometriu v súlade s procesom montáže a takisto aj výroby. Do tejto prezentácie som vybral časť fasády z nášho anglického projektu. Je to elementová fasáda a projekt sa nachádza v koncepčnej fáze. Na obrázku je ukážka len 6 typov rôznych funkčných typov fasády a to je vlastne len časť z celkového počtu 69 rôznych typov a to nie sú zahrnuté rozmerové typy. Aj vďaka tejto rôznorodosti musíme sledovať komodity, z ktorých sú fasádne elementy navrhované už od koncepčnej fázy. Spolu s fasádnymi špecialistami sme si vo firme zadefinovali takéto okrajové podmienky pre rôzne typy fasádnych systémov. Vďaka tomu vieme hneď na začiatku definovať podmienky pre projektantov a vyhnúť sa neskorším nedorozumeniam. Na obrázku je v plnej podrobnosti schéma pre elementovú fasádu. V rovnakej podrobnosti máme potom spracované aj ostatné typy. Okrem základného členenia fasádnych systémov máme definované aj informačné požiadavky. S geometriou fasády zväčša nebýva problém, skôr máme skúsenosť, že sa zachádza do nadmernej detailnosti. Na druhú stranu pri exporte informácií to už býva horšie a bývali dostupné len celkové počty týchto elementov, plocha a zriedkavo plocha zasklenia. Tieto a iné požiadavky máme vlastne definované vo firemnom štandarde, ktorý je prístupný na online web stránke, samostatnej web stránke, skade potom exportujeme takéto PDF súbory, ako je vlastne na pravej strane. Tieto PDF súbory sú potom zmluvnou prílohou na všetkých projektoch. Jednotlivé projekčné fázy si vyžadujú rôzne informácie, ktoré je potrebné pravidelne sledovať. Podľa nastaveného harmonogramu dostávame od projektantov aktualizovaný BIM model, skade si pomocou databázového exportu vyťahujeme dôležité informácie do takýchto prehľadov, ktoré sú vlastne vždy aktuálne, sú prístupné pre všetkých kolegov a nie je potrebný nejaký iný software. Do prezentácie som vybral jeden tabuľkový vizuál z reportu pre tú elementovú fasádu, ktorú som ukazoval predtým. A vďaka tomuto reportu vieme sledovať napríklad aj veľkostné varianty jednotlivých fasádnych elementov a vlastne sledovať a pripomienkovať to a prispieť tak celkovej vyššej opakovateľnosti a efektivite na projekte. Na obrázku je zvýraznený jeden typ z panelov, ktorý má najväčší počet rôznych šírok, konkrétne 27. A to je vlastne len jeden typ z celkovo desiatok iných typov, ktoré sa na tom projekte nachádzajú. Tento prehľad nám zároveň ukazuje na tej pravej strane v tých filtračných poliach, že niektorým elementom chýbajú napríklad referenčné kódy
alebo nie je priradené podlažie. V inom reporte som takisto odhalil napríklad elementy, ktoré mali negatívnu zápornú plochu sklenia, čo bolo spôsobené nesprávne nastavenou family. Druhá časť sú nosné konštrukcie. To je vlastne druhá kategória z dvoch najdrahších položiek. Náklady sa pohybujú v rozmedzi 25 až 30 %. Napravo je ukážka už spomínanej web stránky, kde máme zosumarizované teda firemné štandardy. A vzhľadom na medzinárodné pôsobenie máme v tom štandarde nosných konštrukcií aj všetky oceľové konštrukcie typické pre anglický trh a samozrejme železobetónové konštrukcie typické pre náš stredoeurópsky trh. Pri nosných konštrukciách okrem štandardných parametrov požadujeme aj zatriedenie do firemného klasifikačného systému. Ten nám umožňuje pružnejšie a efektívnejšie vlastne realizovať prácu nad modelom. V rámci kódu riešime aj hlbšie zatriedenie pre rozmerov atypické konštrukcie, ktoré si vyžadujú iný spôsob realizácie, čo má samozrejme dopad na cenu. Tento designer kód je využívaný aj pri iných účeloch a to je napríklad aj automatizácia výkazov. Od zavedenia BIMu na projektoch boli očakávania na automatizáciu. Jednou z kategórií, ktorú prirodzene kolegovia očakávali, bol technologicky správny výkaz debnenia, ktorý však nie je možné tak ľahko získať, ako by sa zdalo. Od minulého roka využívame nástroj, ktorý sme si dali naprogramovať, ktorý na základe definovaných podmienok od kolegov za železobetóny automaticky vypočítava plochu debnenia. Čiže na to je potrebné splnenie tých dvoch podmienok a to je dodržiavať vlastne designer kód a mať technologicky správne členenú konštrukciu. Následne ten výpočet pri projekte, ktorý má okolo 60 000 m2, prebehne do 20 minút a výpočet tým pádom si vieme opakovať podľa potreby, podľa aktualizácie modelu. Naľavo je zobrazený vlastne to želané členenie od tých kolegov za železobetóny a napravo je potom už výsledok po výpočte, kedy do každého prvku nosnej konštrukcie je pridaný parameter s plochou debnenia. Na záver by som sa povenoval procesu porovnávania pri procese kontroly projektov. Vizuálne porovnať starší a novší model alebo starší a novší výkres už aplikácie dokážu, ale kolegom, ktorí pracujú s číslami, to moc nepomôže. Na takú komplexnejšiu analýzu sú presne potrebné parametre a údaje, ktoré vyžadujeme v rámci štandardu. Pri železobetónových konštrukciách sú to napríklad trieda betónu, požiarna odolnosť, percento vystúženia alebo tá klasifikácia prostredia. Tu som vybral tento slajd zo slovenského projektu, vidím to aj našich projektantov, kde vlastne sledujeme zmeny na projekte v čase a takisto rozloženie týchto železobetónových konštrukcií po ich vlastnosti po podlažiach. BIM model ako jedna veľká databáza poskytuje všetky údaje potrebné pre pravidelné sledovanie zmien a exportom týchto údajov je možné vykonávať aj takéto hlbšie analýzy bez otvorenia modelu. Pre rýchle spracovanie takýchto reportov je žiaduca konzistentnosť dát zo strany tvorcu modelu a porozumieť potrebám užívateľa reportu. Už jednoduchým filtrovaním je potom možné odhaliť nejaké náhodné nezrovnalosti alebo nevhodné rozhodnutia z hľadiska realizácie. Tu na obrázku je vidno, že v tomto prípade filtrom jednej triedy betónu C4050 nám vlastne tento prehľad odhalí, že sú potrebné veľmi malé objemy betónu na dvoch samostatných podlažiach, čo by výrazne skomplikovalo proces transportu a realizácie na stavbe. Takéto dynamické reporty, napríklad cez Power BI, majú nespornú výhodu, že každý náš technický špecialista si vie filtrovať a nastaviť podmienky, ktoré chce kontrolovať a prispieť tak celkovej kvalite projektu. Ďakujem.